Vláda schválila taký zákon, od mája by mal platiť, že všetky obchody by mali byť počas sviatkov zatvorené. Čo si o tom myslíte vy? No viete, ja mám na to taký dvojnázor. Na jednej strane áno, je to správne, nech si tí ľudia oddychnú, nech nepracujú v nedeľu, každý má mať nejaký ten sviatok alebo nedeľu tú takú oddychovú, pohodovú. Na druhej strane už aj také názory som počula od ľudí a ja tiež tak trošku k tomu som priklonená, že pracujúci ľudia, keď si potrebujú niečo súrne nakúpiť a naozaj len ako len tí, čo pracujú, tak a ja som bola tá, ktorá využila z času na čas ten nákup aj možno v sobotu alebo v nedeľu. Cez veľké sviatky určite nie, ale tá nedeľa sa niekedy šikla, že sme mohli ísť s deťmi na nejaký rodinný nákup, ale stávalo sa to veľmi ojedinele, veľmi sporadicky. A takí tí pravidelní obchádzači obchodov nedeľných, tak si budú musieť nájsť nejakú inú zábavu. Možno konečne pôjdu s deťmi niekde von do prírody a trošku sa im budú venovať aj rodičia inak ako niekde v nejakých nákupných centrách. Vláda schválila taký zákon, že teda od mája by mali byť obchody počas sviatkov zatvorené. Čo si myslíte o tomto? No tak ja to schvaľujem. Ja som roky robila v obchode, tak myslím si, že by si aj tí ľudia mohli oddychnúť. Aby mohli sedieť na tej pergole aj do prírody, ako ja napríklad. Takže možno aj tie nedele by pre nich bodli, keby nemuseli pracovať. Áno, to ja schvaľujem. Vláda uzákonila taký zákon, kde by od mája mali byť zavreté obchody počas sviatkov. Neviem, či ste o tom počuli. Čo si o tom myslíte? No, ja by som ozaj. Tak aj tie sa, to sa ľudia. Takže možno, že aj tie nedele by mohli mať voľné. Mohli. Vláda schválila zákon, podľa ktorého by mali od mája byť zatvorené všetky obchody počas sviatkov. Čo si o tom myslíte? Ja som určite za, pretože fakt aj tie ženy tam majú rodiny a tiež potrebujú pokoj a kľud, takže ja som za. Prijali by ste možno aj také niečo, že by v nedeľu boli zatvorené tie obchody? Áno, prijala, aj keď navštevujem aj nedeľu, hej, keď mi chýbajú rezance, ale ja som za, aby boli aj v nedeľu. Od mája by mal platiť zákon, a to taký, že by mali byť obchody počas sviatkov zatvorené. Čo si o tom myslíte vy? Tak z môjho hľadiska to, no pre určitých ľudí, pre tie predávačky možno je to v poriadku, ale pre tých ľudí, ktorí už boli naučení, že aj cez tú sobotu alebo cez tú nedeľu si nakúpili, takže nemuseli to držať v chladničkách, aká je tady doma, že si nemuseli robiť zásoby, tak pre tých ľudí to je, si myslím, nie je dobrá vec. Ja si myslím, že malo by to byť otvorené podľa toho, ako si ktorá firma má na to a dohodne sa s tými ľuďmi, lebo však to je aj pre tie predavačky, oni mali za to nejaké tie príplatky, čiže oni stratia nejaké financie, čo sa týka ich mzdy a týchto vecí. Mnohí sú možno toho názoru, že by obchody mali byť zatvorené aj teda v tú nedeľu, že by vedeli by ste si to predstaviť, že by každú nedeľu boli obchody zatvorené? A tak sa to predstaviť neviem, tak bola, kedy to za komunistov bolo, však sa sobota nedeľa nerobila, alebo lepšie povedané, sobota sa robila, nedeľa bola zatvorená, boli obchody všetko, ale neviem, či to plnilo účel, či to malo zmysel, si myslím, že ani nie, tak malo by to byť voľné. Tí ľudia si, kto chce do toho obchodu, pôjde a si kúpi, keď nie, nie. A keď to má zavreté, tak samozrejme, že nemôže ísť do toho obchodu, lebo si nebude mať čo kúpiť, keď bude zavreté. Po novom by mali byť obchody od mája, teda cez sviatky zatvorené. Čo si o to myslíte? Ja neviem, čo spravíme. Tak obchody budú zatvorené. Cez sviatky by mali byť, no tak cez Veľkú noc, cez Vianoce. Ja neviem, kde budeme kupovať. A tak cez týždeň môžete nakupovať. Tak cez týždeň, hej. No ale to peniaze nemáme na to. Od mája by mal výsť taký nový zákon, teda platiť, že by mali byť obchody počas sviatkov zatvorené. Čo si o tom myslíte? Súhlasím. Nech si oddychnú aj predavači, však majú rodiny, tak nech sa venujú aj rodine, no. Dalo by sa možno zvyknúť, že by aj tie nedele boli voľné, že by boli obchody zatvorené? To je ako tak, ja si nakúpim a môže to byť, pre mňa to môže byť voľné. No. Však bola, kedy boli voľné nedele a dobre bolo. Nič nám nechýbalo. Od mája by mal platiť taký zákon, že obchody by mali byť cez sviatky zatvorené. Čo si o to myslíte? Tak ja by som dožičila tým predavačkám ten pokoj. Takže viete si bez toho svoj život predstaviť, že v nedeľu nepôjdete nakupovať?
No, tak viem si predstaviť, ja chodím nakupovať takto, ako ma vidíte. Ja tu žijem bez prístupovej cesty, bez adresy a podobne. Čiže urobíte si tie zásoby, aby ste často nemuseli. Áno, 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 tak ja som taká lesná žienka. Od mája bude platiť taký zákon, že by mali byť obchody počas sviatkov zatvorené. Čo si o tom myslíte? Nemám s tým najmenší problém, tým ľuďom to kvitujem, pretože tí ľudia, ktorí pracujú v tom obchode, si tiež potrebujú oddychnúť. V Rakúsku majú obchody zatvorené každú nedeľu a bez problémov tam s tým žijú. Nevidím v tom žiadny problém. Vedeli by s tým ľudia žiť aj na Slovensku, keby nedele boli zatvorené, že by nešli nakupovať v nedeľu? Áno, voľa kedy bola taká tradícia, že v nedeľu do obeda bolo treba ísť do kostola a popoludní na návštevu. Nie je problém sa k tomu vrátiť. Koniec koncov, my sme si mysleli, že po roku 89 to všetko tuto bude kvitnúť, nejakým spôsobom to nekvitne a mám taký pocit, že sa asi postupne celá krajina vracia k tradičným hodnotám a toto je jedna z nich. Od mája by mal platiť taký zákon, že všetky obchody by mali byť počas sviatkov zatvorené. Čo si myslíte o tomto? To som o tom ani nepočula. Tak viete si predstaviť, že budú obchody počas sviatkov zatvorené, že teda nebude sa nakupovať, budú aj tí ľudia mať možno voľno. Viete si na to zvyknúť? Tak zvyknúť sa dá na všetko, no ale tak určite to nebude bohviečo, keďže ľudia boli zvyknutí, že už aj na Vianoce je v podstate otvorené sú tie obchody aspoň do obeda, tak bude to ťažké, no. Tak ale, dobre.